Vila Kalinčák sa nachádza v hornej časti Dolného Smokovca v nadmorskej výške 900 metrov. O vile Kalinčák som sa dozvedel náhodne, nakoľko som mal úmysel kúpiť v Tatrách nejaký malebný objekt. Mal som šťastie, lebo v tom období pôvodný majiteľ chcel predať svoju časť v tejto vile. Vila Kalinčák bola postavená v roku 1884 slávnym tatranským architektom Gedeonom Majunkem. Na základe požiadavky lekára, ktorý pôsobil v Dolnom Smokovci, Samuela Papa. Vila Kalinčák vlastne tým, že Samuel Pap bol lekár, tak dostala takú veľmi peknú výzdobu, ktorá spočívala v grafitovom prevedení a zobrazuje podľa antického boha lekárstva Eskulapa práve výjavy z tohoto prostredia. Rekonštrukcia vily Kalinčák bola pomerne náročná, aj vzhľadom k tomu, že vila Kalinčák patrí medzi národné kultúrne pamiatky. Taká najväčšia časť prestavby sa realizovala práve v podkrovnej časti, kde kedysi z klasickej sedlovej strechy dobudovaním vikierov vznikli nové obytné priestory. Takisto vlastne celková oprava domu vlastne si vyžadovala opravu drevených konštrukcií, opravu vlastne hriazdenej časti a murovanej časti. A takisto vlastne sa upevňovali základné obvodové múry, aby staticky vlastne celá budova ešte uniesla vlastne tú záťaž novodobudovaných priestorov. K rekonštrukcii ma motivovalo práve to, že som chcel urobiť v tomto prostredí ubytovacie zariadenie, ktoré by práve slúžilo všetkým tým známym, ktorí sem radi chodia a ktorí takisto radi vychutnávajú takú nostalgiu histórie. Určite boli ľudia, ktorí ma odhovárali, že je to starina, že je to proste z dreva dom, ktorý určitým spôsobom bude mať porušenú statiku, ale všetko som si nechal preveriť odborníkmi a došli sme k názoru, že vila vlastne, čo sa týka statiky, čo sa týka konštrukčných prvkov, je v takom dobrom stave, že mnohé nové postavené stavby sú v podstatne horšom stave po niekoľkých rokoch ako táto vila. Čo sa týka súčasného stavu vily Kalinčák, si myslím, že každý okolo idúci si všimne, že vila je veľmi pekne zrekonštruovaná a práve kvôli tomu, že vlastne tá vila má teraz taký iný charakter, má iné čaro, tak určite kúpu neľutujem. Pýchou vily Kalinčák je tzv. Zimná záhrada, ktorá slúžila kedysi ako veranda. A práve z tejto časti je nádherný výhľad na tri také krásne končiare Vysokých Tatier, a to na Lomnický štít, Slavkovský štít a na Gerlachovský štít. Takže všetkých tých, ktorí tu boli, zase opäť pozývam, a tí, ktorí tu ešte neboli, tak nech sa páči, ste tu vítaní.